dostávam také otázky, že prečo mixujem dva nezlučiteľné svety, a to je naša kultúra a tá východná kultúra. No a ja by som k tomu hneď chcela dať také vysvetlenie, alebo také moje poznanie, že to nie je žiadne mixovanie jablk a hrušiek, či jak sa to vraví, ale že je to nadstavba, je to také posilnenie toho učenia, pretože jednoducho to feng shui, podľa ktorého budeme tvoriť, je také múdre učenie, ktorú tí Číňania spracovali do nejakej formy. Je to niekoľko tisícročne staré učenie, ktoré je platné pre celý svet. Tí Číňania to urobili sofistikovane, veľmi hravo, tým, že personifikovali jednotlivé energie cez podobu zvierat alebo povahy alebo charakteristiky jednotlivých zvierat. Tým pádom je to ľahšie uchopiteľné a pochopiteľné všetkým ľuďom. A to, že to oni takto krásne spracovali, neznamená, že je to len ich, ale znamená to, že je to taká super pomocka aj pre našu kultúru. Jednoducho všetky pranostiky a všetky tie múdrosti, ktoré si naše prababičky alebo prapredkovia odovzdávali cez pokolenia, sú v podstate o tom istom. A ja som si veľakrát porovnávala niektoré štúdie z tohto učenia Feng Shui s našimi takými slovanskými alebo proste našimi múdrosťami a je to viac menej to isté, len cez to Feng Shui je to také ľahšie uchopiteľné.